Zdravím všetkých milovníkov kávy. Dnes si spolu pripravíme lahodný kávový koláčik s čokoládou. Tak poďme na to. Do misy vlejte horúcu kávu, pridajte arašidové maslo, cukor a rozmiešajte. Pridajte vanilkový extrakt, jogurt, žltka a premiešajte. Vsypte preosiatú múku spolu s kakaom, sódou bikarbónou a soľou. Nakoniec jemne zamiešajte sneh vyšľahaný s bielkou. Zmes rovnomerne rozotrite do formy s rozmerom 24x24 cm a pečte približne 25 minút. Zatiaľ si pripravte čokoládovú polevu. Do hrnca nalejte smotanu a privedte pod bod varu. Horúcou smotanou zalejte nalámanú čokoládu. Na minútu misku odložte, aby čokoláda zmekla a potom ju rozmiešajte do hladka. Nechajte 5 až 10 minút vychladnúť a polevu naneste na koláč. Jemne posypte vločkami soli a môžete krájať. Sladké Vianoce vám želá Popradská káva a redakcia Dobrého jedla.